Medzi novinkami na bibliotéke nájdete aj mnoho prvotín. Meno autora nemusí byť známe, často zaujme titul. Napríklad Ten dom je hotová katastrofa. Protagonistami príbehu sú dvaja mladí vidieckí novousadlíci z mesta, aj Koník a Vajco, sliepky Telma a Luisa, psi Afekt a Defekt v storočnom dome. Autorom vtipne napísanej knihy je autentický Vajco, debutant Boris Kasaj. My sme obidva aj s priateľkou pracovali v prácach, ktoré boli dosť tak pracovne vyťažené, boli to samé deadliny a začali sme byť z toho dosť unavení. Tak sme sa rozhodli, že to vyriešime, presťahujeme sa niekam na vidiek, kde sa budeme realizovať. Priateľka v záhradke, ja so zvieratami, ktoré sa aj podarilo nakoniec začať chovať. A chceli sme si vlastne užiť takú tú úplne inú mentalitu, lebo sme sa sťahovali vlastne na juh Slovenska. Ľudia sú úplne inakší, je tam pokoj, skoro by sa dalo povedať až taký španielský kľud. Ten vytúžený pokoj sme našli aj nenašli. Keď sme dom kupovali, bol v stave, ktorý sa nedalo písať moc dobrý. Tým, ako sme ho dávali dohromady, vlastne vznikol názov tej knihy, že je to jedna veľká katastrofa. Druhá časť knihy je vlastne v druhom roku. Sa bavíme zasa o zvieratách, takže sme neustrnuli a ten pokoj sme ešte nenašli, ale stále dúfame, že ho niekedy nájdeme. Tá kniha je vlastne taký návod. Strašne veľa ľudí teraz rozmýšľa o tom, že či bude žiť v paneláku alebo sa bude sťahovať do domu. A my sme to vlastne takou vtipnou formou poňali a vysvetlili sme ľuďom, že ako to môže naozaj vyzerať, ktoré problémy môžu navstať, keď sa dvaja fakt ľudia, ktorí s dedinou nemajú nič spoločné, presťahujú k starousadlíkom, ktorí sú naozaj vrastení a všetko majú pod palcom a všetko dobre vedia, ktorí o nových technikách nechcú ani počuť. No a tým pádom sa vlastne dostávame k tomu, že ten kontrast medzi vidiekom a mestom je naozaj badateľný a nie každý ho prežije.